No prekáža mi, ja viem, že to je zamestnanosť, ale napríklad tá elektráreň, čo nám tu veľmi dymí, naše ovzdušie si kazíme tu, takže neviem, keby sa to dalo opraviť, alebo teda vymeniť, tak to určite. Ako čo nejak filtrovať alebo podobne? No tak to určite musia sa dodržovať asi normy, ale do takejto krajiny a naše v horách sa to ani nehodí, keď nám tu všetko dymí a je to, Žarnovica stráca s tým na atraktivite určite. Čo sa týka tej samotnej elektráne, kde viem, že už niekoľko podnetov, niekoľko sťažností a podobne na to, že sa tam dymí. No, ono treba povedať, že dymí sa tam nedymí. Aspoň teda podľa všetkých tých výsledkov meraní, ktoré doteraz tam boli, pretože tam bolo niekoľko meraní, opakovanie, spodnetu, inšpekcie životného prostredia a podobne. Pretože je to taký zvláštny spôsob prípravy toho paliva, ktorý tam je, tým, že vlastne teplý vzduch, ktorý je v tých spalinách, ktorý je očistený od pevných častíc, to znamená, že toho typického, to, čo robí ten dym, sadzí, tak je v odlučovačoch prečistený a používa sa už len ako čistý. A samozrejme, že pri presúšaní toho paliva, tak vzniká tam to obrovské množstvo pary, pretože keď príde ten suchý a čistý, ten teplý a čistý vzduch, tak samozrejme, že začne si plniť tú svoju funkciu, ktorú predsúša v tých palivových zásobníkoch to palivo a samozrejme, že tá vlhkosť v podobe pary vychádza z tých zariadení. Takže tí ľudia stále majú obavy, že to nie je čistá para, tak určite čistá nebude, to jednoducho, ale sú tam povolené limity. A v takejto vzdialenosti od obytných domov tie limity sú prísne kvôli tomu, že sú oveľa prísnejšie, ako keby boli tie vysoké kominové telesá nariadené. Preto oni ani orgány v správnom konaní, ktoré sú dotknuté a oprávnené povolovať takéto zariadenia, preto oni ani netrvali na tej výške toho parovodu, pretože para sa nepovažuje za nebezpečné látky. Hej. To znamená, že tam aj tie normy, niečo podobné je medzi Zvolenom a Banskou Bystricou. Je to takisto, kde vo veľkom množstve je do atmosféry vypúšťané pary. Je to zariadenie čističky odpadových vôd, mestské čističky odpadových vôd. V tých Rakitovciach ste si to všimli, smerom medzi Zvolenom po pravej strane. Tak je to niečo podobné a takisto a je to priamo, pomaly by som povedal, pod nosom inšpekcie životného prostredia, to by si tiež nedovolili a taktiež tam dochádza takémuto veľkému množstvu odvádzania tej pary do atmosféry z prevádzky toho zariadenia. Takže tých kontrol tam bolo skutočne opakovane niekoľko a aj tie posledné, ktoré tam boli, tie podnety, ktoré boli smerované aj k nám na mesto. My nie sme orgán, ktorý je kompetentný, pretože takýto zdroj povolujú iné inštitúcie, orgány štátnej správy, nie miestnej samosprávy, pretože to sa radí medzi stredné zdroje a tam my nie sme kompetentní. Ale tak možno, že tam by možno bolo treba smerovať tieto otázky. Ale pokiaľ ja mám informácie, tak na odbore životného prostredia na okresnom úrade skutočne niekoľkokrát už riešili tieto podnety, sťažnosti a tie výsledky sú tam rôzne. Lebo napríklad ja keď sám tiež som sa zaujímal o tú situáciu, ktorá tam je na základe tých žiadností, aj ktoré sme postupovali príslušným orgánom, vecne kompetentným, tak napríklad, ja neviem, toto je fotografia, ktorá dokumentuje to, že tá vlhkosť je teda len z toho prírodného materiálu, ktoré vychádza tá para, pretože napríklad toto je stav, keď elektráreň ide, hej, a v zásobníku nie je predsúšané žiadne palivo. Takže vidíte, že tam jednoducho neodchádza skoro nič do toho vzdušia. Takže je to skutočne len v tom prírodnom materiáli obsiahnutá tá vlhkosť. A prírodný materiál neobsahuje žiadne škodlivé látky. Tie odlučovače, skutočne, ktoré tam sú v tom uzavretom spaľovacom procese, pretože
tu je uzavretý spaľovací proces, to ešte treba povedať. To skutočne tam nemá ten dym, odkiaľ ísť. Lebo dym vám vzniká vtedy, jednoducho dochádza k tomu spaľovaciemu procesu a tie spaliny sú odvádzané. Tie spaliny sú odkalované z pevných častíc, teda sadzí, ja neviem, tých, ktorí pri vysokých teplotách sa dokonca stavia, hej. Tie sú odkalované, očisťované a odchádza vlastne len čistý, teplý vzduch. A potom sa mení, alebo teda potom už nakoniec vychádza z toho para, keď vlastne prichádza do toho zásobníku, na ktorom sa predsušuje to palivo, ktoré ide do toho spalovacieho priestoru. To znamená, až tam vzniká. Ten dym skutočne nie je z tohto spôsobený. Je to teda para. Nie je to čistá para, to je jednoducho, to všetci dobre vedia, ale sú tam nejaké povolené limity, ktoré sú povolené, ktoré sú kontrolované, aj tie výsledky, ktoré nám boli poskytnuté, čo vlastne obsahovali, aké zloženie bolo tých jednotlivých zložiek v tom, čo bolo namerané. Takže poviem, toto je taký typický... No, možno objektívne, akože, a možno aj meranie, možno to aj splňa takéto, ale subjektívne teda mne, čo ľudia hovorili odtiaľ, čo tam bývajú, tak od spustenia tej elektrárne sa im zhoršila kvalita bývania v tom, že pani teda mi hovorila, že jeden deň utrie zvonku parapetnú dosku a druhý deň je plná nanesená prachu, alebo teda tých častí, čo predtým nemávala. Takže určite nejaká vyššia prašnosť, možno je neškodná ako po zdravotnej stránke, ale určite prašnosť sa im tam zvýšila. Subjektívne teraz hovorím. Čo ja mám informáciu, tak boli riešené dokonca nejaké vzorky kvetov, vzorky listov a podobne. A aj tie výsledky boli zaslané, ale tie vôbec nehovorili o žiadnych spalinách. To znamená o ničom, čo by tvorilo ten typický dym pri tom spaľovaní. Tie výsledky, ktoré tam boli, tam sa skôr hovorilo o nejakom drevnom prachu, či to súvisí s tým spracovaním alebo s niečím, pretože, ale to nie sú látky, ktoré sú zaškodlivé. Čo ja viem naposledy, tak vecne príslušný orgán, čo sa týka ochrany ovzdušia, to je odbor životného prostredia okresného úradu v Žarnovici, tam uložil dve povinnosti, ktoré pri prešetrovaní taktiež nejakého podnetu, nejaké sťažnosti, tak oni tam uložili, že musí nad rámec, teda čo má, ale môže mu to uložiť. Pri kolaudácii to nepotrebovali takéto veci. Ale napríklad mu uložili ten súbor technicko-prevádzkových parametrov a technicko-organizačných opatrení na zabezpečenie ochrany ovzdušia pri prevádzke stacionárneho zdroja, vrátanie opatrení na zmierňovanie priebehu odstránenia dôsledkov havárny stav. To znamená, že aj si to nechali, teda aby im to bolo predložené, má to byť asi do polovičky tohto roka, no dokonca to mám tu, že do 15.7. roku 2015. Príslušnému odboru. To sú práve tie veci, ktoré vznikajú, ktoré môžu vznikať, čo sa týka eventuálne zvyšnej prašnosti, pri manipulácii, ja neviem, pri manipulácii s potenciálnym palivom, pri nejakej dopravnej manipulácii s akýmkoľvek zásobovaním, ktoré tam môže zhoršovať toto prostredie s tou zvyšenou prašnosťou, o ktorej sa rozprávame. Pretože tam sa priamo neštiepkuje, to znamená, že nemôže tá prašnosť vznikať. Môže vznikať len pri takejto manipulácii. Preto im to odbor životného prostredia okresného úradu uložil v opatreniach a takéto prevádzkové parametre musia dodať a samozrejme aj tie organizačno-technické zabezpečenia, aby sa predchádzalo takýmto stavom, kde by mohlo dochádzať mechanickému znečisťovaniu toho ovzdušia, ale nie takémuto toxickému priamo z tých spalín. Pretože, a tam dokonca tiež uložili nejaké opatrenie, bol v tom druhom opatrení, že overovanie oprávneného diskontinuálneho merania na určenie množstva vypuštených látok do ovzdušia, určenie údajov o dodržení určených emisných limitov. Samozrejme, že tieto stacionárne zdroje musia byť trvale pod kontrolou. To znamená, že komunikuje s nimi aj okresný úrad, odbor životného prostredia. A tí uložili posledné tieto dve opatrenia, o ktorých ja viem, hej, aby sa prípadne zamedzilo aj takýmto veciam, o ktorých sa rozprávame, že tá prašnosť, aby sa eliminovala, pretože mnoho vecí tam jednoducho
môže dosť, pokiaľ to nie je dobre zorganizované, môže dosť výrazne vplývať na zvýšenie prašnosti v tom prostredí. Hej? To ako súhlasím s tým. Takže pokiaľ bude tam intenzívna takáto činnosť. No a samozrejme, že ďalšie tie firmy sa tam tiež snažia etablovať, takže ja si myslím, že v spolupráci aj s odborom životného prostredia a ochrany ovzdušia pri okresnom úrade my budeme veľmi intenzívne posudzovať, alebo teda pokiaľ možno čo najdôslednejšie posudzovať, či sú plnené všetky normy, ktoré deklarujú pri stavebných konaniach. Viete, lebo aj ten správny orgán, hej, odbor starostlivosti o životné prostredie, keď mu príde na vyjadrenie projektová dokumentácia a je úplne jasné, že čo sa tam bude robiť, za akých podmienok, aký to bude mať vplyv treba na životné prostredie, tak oni môžu konštatovať, že všetko spĺňa stanovené normy. Ale pri tom prevádzkovaní toho zariadenia tie normy môžu byť prekračované napríklad tým, že nebudú tie opatrenia tým prevádzkovateľom spracované, aby nedochádzalo k takým veciam, ktoré sa nedali postrehnúť, ale ani posúdiť pri posudzovaní tých podkladov, ktoré mali tieto jednotlivé inštitúcie. Viete, to niekto vám môže povedať, že tu budeme vyrábať, ja neviem, zlaté príbory a nakoniec zistíte, že sú pančované a neviem, úplne z niečoho iného robené. Ale to môžete zistiť len vtedy, keď budú takéto v prevádzke, pokiaľ to bude spustené do prevádzky, zistí sa to kontrolou, to znamená, že aj tie podnety od tých občanov, ako ja to neberiem ako žiadnu záťaž, jednoducho toto je úplne v poriadku. My dokonca aj cez stavebný úrad, my sme tam niekoľkokrát vykonávali kontroly a aj teraz to bude znovu predmetom kontroly, tá činnosť, ktorá tam prebieha, či je v súlade s vydanými povoleniami, pretože asi si všimli, tak je tam taká masívnejšia taká tá stavebná činnosť, alebo skôr teraz momentálne nejaká rekonštrukčná. Ale zase, aby sa tam nedeli nejaké veci, ktoré nie sú povolené. Hej? Tak preto len chcem povedať, že jedna vec je vydať povolenie, kde všetko je pekne napísané, všetko to spĺňa všetky povolené normy a druhá vec je, či to v skutočnosti tak je. A preto ja vnímam aj tieto podnety od tých obyvateľov, ktorí ja neviem, sa obrátili buď na nás, alebo na okresný úrad s tými svojimi podnetmi. Vnímam to ako bežnú vec, jednoducho každý má na to právo a ja viem, že mnohí títo prevádzkovateľe zariadení skôr sa vyhýbajú plniť tie povolené normy, ktoré tam sú a zľahčiť si, možno znižiť si nejaké náklady. A pri tej technológii, aby som sa vrátil, pri tej technológii, ktorá tam je v elektráni, to nie je možné obísť. Nie je to možné. Aj ten technologický proces je tak nastavený, že to, čo deklarovali, tak by mali plniť. Druhá vec je, čo týka tej prašnosti. A tretia vec je, že ten otvorný proces tam prebieha len počas nábehu tých tepelných zariadení. A je ešte otázka, že v akom rozsahu a ako často tie nábehy bývajú, aby teda to bolo únosné na tie množstva, ktoré sú povolené, aj tých iných vecí, ktoré sa dostanú do ovzdušia, aby to skutočne nadmerne nezaťažovalo. A na to sú tie kontroly a myslím si, že toto myslel aj odbor starostlivosti o životné prostredie v tých technicko-organizačných opatreniach a zároveň, aby boli aj takéto merania zabezpečované pri tých opatreniach, ktoré súvisia s nejakým nebežným stavom tej prevádzky pri tých nábehoch, aby aj tedy bola kontrola nad tým zariadením, či skutočne neprekračuje tie povolené limity, ktoré pre takýto druh činnosti slovenská legislatíva má zapracované. Takže je to dosť háklivá vec. Tá pani to dobre povedala, že je to vec zamestnanosti, že to chápe, ale zase domáhať sa aj tých nejakých práv môžu aj tí, ktorí povedia, my všetko dodržujeme, čo je stanovené v tejto republike a začína sa te trestať. Hej. Ale cez to všetko, tie zistenia, ktoré tam boli, neboli vôbec na správne konanie o uložení pokuty, to znamená, že neprekružili sa žiadne, ale akurát naviac neporušili sa žiadne povolené normy
Akurát najviac tam uložil odbor starostlivosti o životné prostredie tieto opatrenia. Ja si myslím, že bude to aj na prospech samotného toho prevádzkovateľa. Bude mať v tom systém a zbytočne sa nebudú šíriť nejaké podozrenia, že mali ste to povolené a stejne si robíte, čo chcete. A myslím si, že aj on by mal chápať, že tieto, alebo pochopiť, že tieto opatrenia, ktoré mu boli uložené, že sú len na vzájomný prospech. Nie len teda, aby to obyvateľstvo, ktoré podporuje tú zamestnanosť, sa jej vyhovelo, ale aby aj tí, ktorí eventuálne sa ich priamo to zamestnanie tam netýka, a zase, aby tým sa nezhoršilo to životné prostredie a nebodaj boli ohrozovaní na zdraví.